Vítajte v politickej arene. Podpredseda Hnutia Republika Milan Mazurek sa vysmial predstaviteľom mimovládnych organizácií, ktoré protestujú proti menovaniu Rudolfa Huliaka za nového ministra životného prostredia. Milan Mazurek v statuse napísal SNS teda oznámila, že za ministra navrhnú Tarabu, ja som ale videl tlačovku týchto veľmi zdravo a sebaisto pôsobiacich zástupcov mimovládok, ktorí povedali, že aj Taraba je pre nich nepriateľný. Čo myslíte? Počúvne Čaputová túto skupinku alebo Tarabu vymenuje? Už ich vidím, ako sa na protest prilopia o asfalt, po vzore svojich rovnako trafených kolegov z Nemecka. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.